Tu je humus. Pozrite sa. Choďte si to pozrieť, čo je tu. Žiadne WC, nič. Veď tu sa človek nemá ani kde vyčúrať. Chýbajú vám v meste verejné toalety? Áno. Tam za 50 centov si zoberie pán nejaký za vycikanie. Ale toto, nech sa páči, poďte si to nafilmovať. Veď tu človek nemá sa kde ani vyššať. Prečo tu nespravia aspoň nejaké toalety? A Tesco? Nehnevajte sa, pani, ale to je bezdomovci. No nehnevajte sa, no pozrite sa, môžete to nafilmovať. Všetky formáty Tesco sú samozrejme vybavené toaletami pre zamestnancov. Pre verejnosť však len tie väčšie ako obchodné domy, hypermarkety a formáty Extra. Malé formáty ako Express a supermarkety nie sú vybavené toaletami. Mm-hmm. No a čo sa týka teda toho znečisťovania tam, tak čo sa s tým dá robiť? Ako mohli by ste to teda aspoň častejšie upratovať alebo možno zamedziť prístup tam do toho zákutia nejakým pletivom? Jedná sa možno o 4 metre, keby sa to tam ohradilo, viete? O čistotu v okolí supermarketu sa staráme priebežne na týždennej báze. Riešia sa tam však problémy s bezdomovcami, ktorí znečisťujú priestranstvo odpadkami. Čo sa týka možnosti oplotenia, budeme sa tým určite zaoberať, ale zase som presvedčený, že problém bezdomovstva plot v Žarnovici nevyrieši. Lidl nemáme, Lidl, furt sa len vypráve, to je základ Lidl. A ten, čo bol primátorom, no, nechcem ho menúvať, ten ho od, nechcem povedať čo, na novú baňu od Fúkov, tým pádom Tesco, strašné Tesco. Porovnajte toto Tesco a v Štiavnici Tesco, rozdiel veľký. Tam je čisto poriadok, o to nevrajím, že tieto ženy nerobia to, čo by mali robiť, ale volať je chyba. To je všetko. Spoločnosť Tesco všetky svoje supermarkety, či už v Žarnovici alebo Banskej Štiavnici, zásobuje približne rovnako podľa potrieb našich zákazníkov. Navyše supermarket v Žarnovici si robí aj vlastné interné prieskumy medzi zákazníkmi a podľa ich potrieb sa snaží aj doplniť aj tovar. Dobre, takže a do budúcna ani neplánujete s rozšírením toho sortimentu, keďže teda je to jednotný, hej, do takéhoto typu ten sortiment? My zásobujeme všetky naše formáty, zásobujeme podľa veľkosti samozrejme a v tomto medzi supermarketmi, keďže aj v Žarnovici, aj v Banskej Štiavnici sa jedná o formát supermarketu, my nerobíme nejaké zásadné rozdiely a zásobujeme ich naozaj približne rovnako podľa potreb zákazníkov. Uhum. A nerozmýšľali ste spraviť napríklad, teraz mi napadlo, nejakú anketu, že by ste doslova, ľudovo poviem, vyhodili tam nejaké anketové lístky, kde by tí ľudia sa mohli teda kvázi posťažovať, že čo im chýba a možno to by bol krásny pre vás? Práve toto z vlastnej iniciatívy aj supermarket Žarnovici robí, že robí prieskumy medzi svojimi zákazníkmi, ktorí nakupujú v supermarkete v Žarnovici. Mm-hmm. A na základe toho aj vyhodnotenia dáva požiadavky aj na tovary a snaží sa, aby bolo zásobované Tesco v Žarnovici podľa samozrejme toho, že je to podľa možností supermarketu, ale podľa potrieb aj svojich zákazníkov. Mm-hmm. Máte vy tam nejakú, neviem, či to ešte teda funguje, takú niečo ako knihu priania sťažnosti? A ak áno, čo je tam napísané? Chcem sa dopatrať k tomu, teda, že či je to len sťažnosť jedného nášho, teda náhodného diváka, ktorý nás pristavil a posťažoval sa nám, alebo máte viac rôznych sťažností na žarnovické Tesco? Čo sa týka formulárov, sú k dispozícii na službách zákazníkov formuláre, kde môžu naši zákazníci napísať akúkoľvek sťažnosť. Momentálne v Žarnovici však takéto sťažnosti neevidujeme. Mm-hmm. Takže sú tam a teda ak, tak môžu aj v tejto chvíli tam napísať, kto má ten pocit. Áno, môžu aj v tejto chvíli na vyžiadanie pri službách zákazníkov sú tieto formuláre, čiže stačí tam prísť, vyžiadať si a môže každý zákazník napísať či už pochvalu alebo akúkoľvek sťažnosť na niečo a samozrejme Tesco sa tým bude zaoberať, ale ako som už povedal, tak nevidujeme žiadne sťažnosti zatiaľ v Žarnovici.